Ahoj, Milanko. Jožinko. No ako sa máš? Mám problém, kúkni mi na ten mobil. Ty si ešte mladý, možno s tým budeš dačo vedieť spraviť. Počkaj. A čo sa ti s tým stalo? Neviem. Vieš čo, s tým ti nepomôžem, to musíš dať do servisu, vieš. To sú také tie nové Nokia a to je zložitý systém tam, ten software. Však ja nemám Nokiu. A čo máš potom? No, Eurotel. Ale Milanko, to nemyslíš vážne toto. Tak alebo ten T-Mobile, čo ja viem. A rodina čo? Žena sa má ako? A to je dobré. Piči, ale ja sa nemám dobre. Čo ťa trápi? Daj si za jeden. Vieš čo, díky. Daj si. Ne, ja keď šoferujem, tak ja nepijem. Počúvaj, vieš, koľko je policajtov v meste teraz? Policajti, čo než tí v službe nepijú. Ale robíš chybu. Domáca, velice dobrá. Ozaj je nesvieti ty striežka. A ja som bol minule s tým v servise a zás ma oškobali vyjebanci. A odkedy dneska robíš, Milanko? Ale na piču mi je celé toto mesto vyjebané, hnusné, Jožinko. Vieš, jak ja to tu už nenávidím. Ale ty si mladý, ty by si mohol všeličo ešte zmeniť. Ja ti poviem, čo musíš zmeniť. Ty utekaj do piče odtiaľto preč. A nerobiť celý život taxikára jak kokot, jak ja. Kurva, jak ja to tu nenávidím, toto mesto vydrbané. Vieš, čo som chcel robiť? Ja? Neviem. V dažďových pralesoch. Presne, Jožinko, v dažďových pralesoch. Však ja aj onu mám pohľadnicu v aute s fotku. Kurva, ale čo? Potom som stretol ženu, narobil som decka a bolo to v piči. Celé dažďové pralesy. Ja mám tiež ženu a decko. Skurvené mesto, toto plné ignorantov, Jožinko. A všetci len peniaze. Všetko, Jožinko, všetko je to len a len o peniazoch. Všade ťa ojebú, ošklbú, lakomci hnusní. Potom sa čudujú, že prečo stojí 250 korún na mivy. Však prečo? Však, kurva, však aj ja chcem zdačovo žiť. Mne zadarmo nikto nič nedá. Neber to, Jožinko. Ja som tiež nezebral. Ser na to. Trojka to bere, o 5 minút som tam. Prepáč, Milanko, vieš, ale ja mám ženu a decko, musím ich nejako živiť. Však sa za chvíľku vidíme, nie? Zavolám ti nejako. Na ktorom budeš stanovišti? Zavolám ti. Maj sa. Do piče. Ale však jak mi zavolá? Kurva.